Ahoj Miška. Ahoj Betka. Opäť ťa tu srdečne vítam na druhej nahrávke, lebo naposledy som slúbila, že bude to hlavne v ženskej téme, ale si ma trošku poopravila, že nebude to až tak len čiste o ženskej téme. Tak ja by som ti odovzdala slovo, lebo hlavnou témou dneska budeme mať zelené potraviny a čípky. Vyrábam čípky aj z jačmeňa a z chorely. Mám s nimi veľmi dobré skúsenosti, nielen ja, ale aj moji rodinní príslušníci, takisto aj moje deti. A takisto aj ľudia v mojom okolí a vtedy som sa vlastne rozhodla, že to dobro idem šíriť ďalej. Začala ma tá téma viac zaujímať, začala som sa tomu viac venovať a keď dostávam tie spätné väzby, tie recenzie od žien aj od mužov, ktorí to užívajú, tak som dojatá a zvyknem sa fakt aj rozplakať. Krásne. A vieš povedať aj nejakú takú konkrétnu oblasť, ktorú ste riešili? Napríklad? Žienky majú obrovské problémy, čo sa týka akože gynekologické zápálik, hej, tu kandidu, cysty, myomy, polypy a sú tam nádherné tie recenzie, ktorú napríklad mi poslala jedna pani, mala myomy a mala cysty. Lekár jej odporúčil, že má ísť na operáciu a ona ho zmenila po mojom krátkom dohovore. A rozhodla sa teda, že lekára zmení, objednala si chlorelu, zobrala si 3 kúry a začala ich užívať. Po 3 mesiacoch mi napísala krásnu recenziu a tam bolo. Vymenila som svojho lekára, bola som u gynekologičky, ktorá mi povedala, neviem, čo robíte, ale pokračujte v tom ďalej. Cysty vám zmizli, myomy sa zmenšili a vy vlastne pokračujte v tom ďalej. Tak si objednala ďalšiu kúru a ďalšiu chlorelu. Perfektné. To sú riadne zásahy do života, mnoho sa tým dokáže ako poriešiť. Môžem povedať aj svoju skúsenosť, ja som to tiež skúšala, no ja som si myslela, že žiadny problém tam nebude, ale potom, keď sa spustili tie reakcie, tak sa človek zamyslí, že hej, ako si pomôcť aj tam dole. Je to úžasná vec, takisto aj pri mužoch tým pádom, lebo vieme to použiť aj do konečníka, na hemeroidy, na zlatú žilu. Tam máš aké skúsenosti? No, tam mám tiež jednu nádhernú recenziu, ktorú vám o chvíľku prečítam, ale ešte viac vám k tomu poviem, že veľmi veľa mužom krváca konečník, alebo má tam nejaké, má ich aj vonkajšie tie hemoroidy, je to veľmi nepríjemné a tak a píšu mi teda, že oni nevedia, či im to pomôže alebo nie. Ja som povedala, že vždy vyskúšajte za 2 kúry, ako to nedáte nič a uvidíte, ale keď tam dojde k miernemu zlepšeniu, tak určite pokračujte. Takže sú zlatí, naozaj počúvajú a jeden pán ten vybral 6 kúr, ale mi napísal som v 100% stave. A minulé jeden pán, čo mi písal, tak mi napísal nádhernú recenziu a tá bola vlastne, že po 3 dňoch, čo tam mal vlastne akú skúsenosť, takže mi napísal recenziu, ktorú vám prečítam. Ahoj Michaela, dnes je 3. deň od prvej aplikácie tvojich úžasných čípkov a pociťujem, že to ustupuje. Nesmierne veľká vďaka za tvoje liečivá, ktoré liečia už len tvojou energiou, láskou, srdcom, ktoré do nich vkladáš. Samozrejme ďakujem aj zeleným bytostiam, z ktorých sú vyrobené. Ďakujem. Krásny slnečný deň prajem. Ja som sa rozplakala. Bola som dojata, napísala som mu, že mu ďakujem a že mu prajem veľa zdravia a že keby čokoľvek, tak nech mi píše. Ale naozaj som šťastná a som vďačná, že vlastne môžem toto robiť a môžem takto prispievať či už ženám, deťom alebo mužom. Ako naozaj zelené sú našim pokladom v našich životoch a poďme šíriť to dobro ďalej aj takýmto spôsobom. Veľmi odporúčam. Takže ďakujem ti krásne, Miška, znova. A ja ďakujem. Majte sa. Ahojte. Ahoj.